O dobrom bývaní rozhodujú detaily. Táto budova si však so sebou nesie aj bohatú históriu. Ona to bola tlačiareň Svornosť, neviem, či sa tu tlačili periodika. Dolu pod tými stĺpami bola taká veľká nakladacia rampa a tam boli také obrovské cievky papiera. Takže celé to tu malo mierne iný charakter ako dneska. Témer všetky tie industriálne objekty v tom nejakom normálnom dotyku centra boli prakticky znimočené. Považujeme trošku za škodu a možno pre nás zase za veľkú šancu na tomto projekte a na tejto stavbe ukázať to tak, ako si myslíme, že by sa to malo. A že sa to môže podariť a isto sa to tu aj podarí. Každá veľká industriálna budova nás vždy zaujme svojou priestorovou bohatosťou. Knihtlačiareň Svornosť je vo svojej lokalite posledným pôvodným objektom, z ktorého je vôbec možné vytvoriť lofty. Mňa strašne na nej zaujíma a dodneska ma na nej baví a čím viac sa otvára tá konštrukcia, tým je to ako keby väčšia láska, lebo tá robustnosť toho celého skeletu, ktorý je tu ako pôvodný. A potom okná, ktoré boli vždy zložené ako keby z tých dvoch častí, alebo z troch, bola tá sklenená časť a potom ako keby sklobetónová časť. A vlastne to mne osobne prišlo ako taký hlavný motív toho objektu, ktorý je čitateľný nielen znútra, ale aj zvonku a dáva mu nejaký taký charakter. Nechceli sme meniť charakter toho domu, hej. Jasné, že mení sa funkcia, jasné, že prichádza nový život, ale našou snahou samozrejme bolo maximum z toho, čo tu považujeme za jedinečné, preniesť do nového vizuálu, nového fungovania toho domu. Ostáva tu pre nás stále prítomný motív sklobetónu, ktorý sa teda otlača nielen do fasády, kde bol predtým prítomný, ale aj v niektorých častiach interiérov ho máme. Motív sklobetónu sa prenesie aj do spoločných priestorov. Obnovia sa prvky keramických obkladov a sklobetónové tvárnice v kombinácii s klasickými oknami. Zachovávajú sa rebierkové stropy aj betónové konštrukcie s pôvodným otlačkom dreveného debnenia. Tento priestor je veľmi neštandardný, on mu istým spôsobom ako keby predurčuje kvalitu. To, že sme nemuseli ten priestor vytvoriť, ale vošli sme do niečoho, čo tu bolo, existovalo. Našim navrhovaním a pripomínaním toho, čo tu bolo, sa v stavbe otlača istý kus pokračovania histórie, nostalgie, mierneho zotrvania ako keby v dobe, v ktorej dom vznikol, ale s úplne iným novým životom, s novou náplňou a s kvalitami toho, alebo s najlepšími kvalitami nového bývania. Lofty sú vlastne ako keby synonymum takého voľného pohľadu, možno trošku prevrátenej typológie bývania a ako keby nabadajú k tomu, aby si majiteľ alebo používateľ, end user, nejakým spôsobom ten priestor dotvoril presne podľa svojho založenia, podľa toho, ako to cíti. Toto je taký trošku ako zážitkový turizmus, tak toto by možno mohlo byť také ako keby zážitkové bývanie v tom zmysle, že ten priestor je jedinečný a nejakým spôsobom ako keby neopakovateľný. Špecificky možno aj v tom, že už ich je extrémne málo v našom meste v nejakých takýchto ako centrálnejších polohách a to je asi to najvzácnejšie. No.